Základnou myšlienkou Itongu alebo firmy Xela Slovensko je to, aby vyrábala, dodávala kompletný murovací systém na hrubé stavby rodinných domov, polifunkčných objektov a nejakých väčších stavieb. A dôležité je to, že táto stavba alebo tento materiál je naozaj vhodný od základovej dosky, od nejakých prvých súterénnych podlaží až cez priečky, stropy, schodiska až do ďalších podlaží, to znamená až po strechu. Strecha je jednou z noviniek pre tento rok. Je to strecha Itong Econom, respektíve strecha Itong Comfort a strop Itong Econom. A je to konštrukcia, ktorá je moderná v tom, že sa vlastne nezalieva betónom plnoplošne a tým pádom je ekonomická nielen cenovo, ale aj staticky, že je vyľahčená, funguje správne a ekonomicky vyplýva v tom, že je tam úspora betónu a karisiete, to znamená, že je vyľahčená a správa sa veľmi komfortne, ako to má vlastne aj v názve, sa správa komfortne na tejto stavbe. Dá sa použiť aj v takéto polohe ako šikmá strecha, dá sa použiť poloha ako strop alebo plochá strecha, takže je to takým vhodným doplnkom celého systému. Takže vlastne od základov až po strechu viete vymodelovať z bieleho porobetónu komplet obálku budovy. Keď má zákazník požiadavku na systém, ktorý chce zabaliť tú obálku dookola bielým porobetónom kvôli kvalite bývania a zdravému bývaniu, tak je to naozaj vhodné alebo doplniteľné z toho systému, lebo je to systém, ten konštrukčný. Zdravé bývanie v prvom rade spočíva v tom, z čoho je zložený biely porobetón, to znamená plnivo, kremičitý piesok, spojivo, cement, vápno, sadra, voda, nejaké prímesy. Takže každá táto surovina je ťažiteľná, je ekologicky veľmi, by som povedal, sledovateľná a sledovaná, aby toto zdravé bývanie bolo doplnené. A samozrejme potom aj celý ten vplyv toho, tej tepelnej izolačnosti, aj tie mikroklímy v interiéri je taký, že pôsobí veľmi dobre na zdravé bývanie. Či už vlhkosť vzduchu, alebo teplota interiérova, alebo to zachovanie teploty interiérovej. Vlastnosti, tak úplne tie najzákladnejšie a tie top, ktoré sú najlepšie v rámci Itongu, sú požiarna odolnosť, ktorá je veľmi dobrá, respektíve nulová, pretože nulová v tom zmysle, že sa nepoškodzuje ten materiál, pretože je vyrobený z tých surovín, ako som spomínal, piesok, cement, vápno, ktoré sami o sebe nehoria, takže ten materiál je veľmi dobrý. Ďalšia vlastnosť je nízka nasiakavosť, napriek tomu, že vyzerá porobetón ako špongia, ale je nestlačiteľný, tak nenasiakava vodu v plnom objeme, ale trošku len povrchovo do určitej výšky. O mnoho menej ako iné konštrukcie, ako možno nejaké keramické materiály alebo iné typy porobetónov. A tým pádom je to jeho jeden z veľkých benefitov. Ďalšia vlastnosť je mechanická pevnosť, ktorá je v každom smere rovnaká. To znamená, tú tvarnicu alebo ten odrezok v akom smere otočíte, tak stále je funkčný, statický aj teplotechnický, že nedochádza k chybám v tom zmysle, keby ste tú tvarnicu alebo ten odrezok použili náhodou v nejakom opačnom smere, ako bolo myslené vo výrobe. Čo iné systémy murovacie nemajú. Takýto zameniteľnú polohu v samotnom múri.